Na začiatku by som sa vás chcel opýtať jednu veľmi významnú a dôležitú otázku v rámci teda tejto témy. Táto téma znie monopol vo vzdelávaní, vo vzdelávacom sektore, teda v niečom, čom môžeme nejakým spôsobom byť efektívni, vzdelávať sa, rovnako sa zlepšovať. Ja som si prekvôl musel nastaviť ten hlas, pretože som asi príliš húkal do toho mikrofónu a som si to uvedomil až pri natáčaní tretej časti. Žiaľ, niekedy aj moja neprofesionalita zlyháva, ale v rámci teda toho monopolu, tak ako Facebook, tak ako iné veľké spoločnosti, ako napríklad Google, YouTube, Spotify, dnes zarábajú obrovské miliardy, 100-tisícové zisky. A prečo nevybudovať niečo také aj so slovenským zázemím? Teda niečím, na čo môžeme my patrične byť hrdí. Švédsko má svoju ABBU, má rovnako svoj Spotify od pána Eka. Rovnako Japonsko sa má čím chváliť nejakým pánom Maskom. Áno, Amerika je posvetná tými mnohými monopolmi. Pán Mark Zuckerberg, hej, taký pôvodca Nemecka. No to sú jednoducho obrovskí ľudia, ktorí už niečo v tom svojom živote dosiahli. Avšak želaním môjim vlastným je mať vlastnú agendu. Teda mať niečo, kde vlastne formujeme nejakú tú svoju vlastnú politiku, to, čo chceme dosiahnuť, to, kým sa chceme stať a zodpovieme nejaké také tie základné otázky. Takže chcem sa vás opýtať, je dobré mať monopol na území Slovenskej republiky, alebo nie? Čo si myslíte? Napíšte mi to do komentára. Takže v rámci nejakého toho monopolu, prečo by som chcel monopol? Monopol je jedna z foriem, povedzme, vlády, foriem podnikania, ktorá už v súčasnosti naberá na obrátkach a tie financie, ktoré prúdia cez tieto monopoly, sú jednoducho raz hore, ale rovnako sú aj raz dole. My v rámci vzdelávania potrebujeme byť v niečom odlišným, niečom iný ako konkurencia, niečom iný ako ľudia z okolia zahraničia, ako ľudia, ktorí nemajú nejaký plán. Mnohé firmy sa pokúšali byť monopolom, avšak nejaký vývoj, to nejaké klamanie donieslo teda svoju vlastnú daň. Tým, že my nezverejňujeme nejakú lož, ale zverejňujeme, aspoň sa tak snažíme, pravdu, tak je skutočne na nás, akým spôsobom naučíme ľudí rozmýšľať a pracovať s informáciami. Pretože sme presvedčení o sile dobra, ktorá v ľuďoch, myslím si, že neustále tkvie a neustále spočíva. Sila dobra v rámci nejakého toho fyzikálno-vedného hľadiska neustále v ľuďoch si myslím, že zotrváva. A myslím si, že toto je skutočnou pravdou a skutočným tým zadozučinením, ktoré jednoducho potrebuje každý jeden z nás. A ako náhle veľa ľudí pozná a je presvedčených o niečom, čo je správne, tak to vytvára obrovskú silu. Obrovskú silu nielen v politike, obrovskú silu v štáte, obrovskú stabilitu, obrovskú možnosť rozvoja, zmeny, obrany, ale ďalší veci, ktoré by sme mohli tu rozoberať do aleluja. Takže v rámci nejakých tých odkazov strom poznania chce byť top 1, chce byť monopol
vo vzdelávaní. Samozrejme aj vzdelávaním vytvárať a generovať svoje zisky.